Zápas s Ružomberkou bol akousi generálkou pred stredajším euroligovým zápasom proti Taliansku. Na lavičke oboch tímov sa stretli Maroš Kovačík, niekdajší asistent Štefana Sviteka, ktorý momentálne pôsobí v Ružomberku. Aj po výštom odchode z Košic sme ostali veľmi dobrí priatelia, nie to je on s tom, že sme si v lete pomáhali a som pomáhal asistent aj pri maďarskej reprezentácii a ten náš vzťah ostal taký naozaj priateľský, takže neberiem to ani osobne, ani ten zápas a tá príprava to nebola nejaká špecifická. Spočiatku vládla nervozita na stranách domácich, dievčatá sa hľadali, skúšali nové variácie a možno zapôsobil aj psychologický moment, že trénerom Ruže je ich niekdajší kouč. Prvá štvrtina bola vyrovnaná na tabuli stav 22-13, potom sa však košický rýchlik rozbehol a už v polčase viedol o 23 bodov. Zatiaľ ten polčas našej strany bol naozaj dobrý, či útočne, či obrane, ale stále je to len polčas. Hrá sa na 40 minút a my musíme udržať koncentráciu či obranu alebo útočnú až do konca zápasu a ja pevne verím, že aj divák bude na konci zápasu spokojný. Tréner Svitek pôsobil od začiatku nervózným dojmom, čo však naše už nevyviedlo z koncentrácie. Zápas doviedli s prehľadom do víťazného konca. Výsledok 82-45 korešponduje s výkonnostným rozdielom oboch súperov. Michal Savko, Televízia naša.